Ten dolárový štandard už dlho nevydrží. Amerika už zďaleka nie je tak dominantným hráčom. Vidíme, že Čína rastie z roka na rok. Aký rozdiel medzi cibulkami a zlatom alebo bitcoinom je? Rozdiel je ten, že tie cibulky hm, akože hníjú. Bitcoin sa stane štandardným úložiskom hodnoty veľmi podobným zlatu. A až o 10 rokov sa zobudí s tým, že bitcoin stojí milión dolárov. Či sú kryptomeny ponziu schéma a prečo vlastne tvoria zisk? tie kryptomeny, ktoré teraz sú u nás nakúpené, tak sú uložené u nás. A to krypto proste tu je, zostane tu a dlhodobo asi bude rásť. Čo tie kryptomeny naozaj sú? Že to nie je v prvom rade investičné aktívum, ale je to naozaj iná forma peňazí. Toto otvoria. Je, je tá tabulka dostatočne popísaná. Hore, hore píše, že rozdiel. Áno, dobre, ja som si to nepočítal celé. <laughs> Vítejte pri ďalšej epizóde nášho vlogu, kde sa venujeme novinkám z trhu kryptomien a novinkám z Fumbi. Dneska sme tu v takej komornejšej zostave ja, Juraj a Martin. Áno, Martin bude dnes, dneska asi trošku tichší ako obvykle, ale myslím, že to zvládneme. Ale Martin musel niekam utekať z nejakých vážnych povinností, takže ostali sme tu iba my dva, Juraj. Ale asi najpozitívnejšia správa za posledné obdobie je, že teda trh sa konečne pohol smerom hore. A zastavila sa tá klesajúca bilancia, ktorá tu bola. Tak ono to klesalo hlavne v dôsledku takých tých akože, očakávaní a šoku z toho, čo sa deje vo svete. Kazachstán, Rusko a tak ďalej. A my sme to vlastne aj minulý týždeň hovorili, že to asi nebude dlho trvať. Áno, tieto vlastne výkyvy, aj keď niekedy sa zdraj, zdajú strašne dlhé, že dva mesiace, tak uh, už sa opakovali niekoľkokrát a stále sa ukázalo na konci, že je, bol to iba dočasné a potom sa ten trh znova posunul hore. No teraz napríklad aj Európska centrálna banka, aj Americká, FED, prehlasili, že budú teda zvyšovať úrokové sadzby No. alebo že to plánujú nejakým spôsobom. No a napriek tomu ten trh nejak nereaguje príliš na to. Na druhej strane sa stalo aj to, že v Rusku zase sú pozitívne správy. Minulý týždeň sme rozoberali, že keď ten Putin chce tie kryptomeny a chce to ťaženie, že asi ťažko to zakážu. No a teraz vlastne vyšiel výsledok. V Rusku sa dohodla Ruská centrálna banka s vládou, že budú kryptomeny považovať za meny. Okay. Čo je taká zvláštna právna klasifikácia, ktorá nie je takmer nikde vo svete a som veľmi zvedavý, že čo z toho vyplynie ešte. A nie je to ani v El Salvador tak zaťa klasifikované? No jasné. Tak. Okay, takže... Aha, Dostal I... si ma. Dobre, je to niekde. Ale skôr bolo zaujímavé to, že si povedal, že budú sa zvyšovať tie úroky. To znamená, že bude to mať za následok aj nejakú infláciu? Lebo tá je tiež teraz dosť vysoko za posledné obdobie. No, Té úroky by mali tú infláciu brzdiť ale to čo, to čo, si ja myslím, ono sa síce hovorí o tom, že tie úroky pôjdu hore, že sa to, sa to, ohlasuje, aby tie očakávania inflačné sa znižovali a tým sa znižovala sama inflácia. Ale či reálne dojde k tomu zvýšeniu úrokov, to je ťažko povedať. Osobitne v Európe si myslím, že to je málo pravdepodobné. V tej Amerike skôr áno, postupne. OK, asi taká klasická otázka, ktorú teraz dostávame, a je, že či to bude ďalej rásť alebo či nás naozaj nie niekde na vrchole, ale tak je to taká, to proste vždy príde od, aj od našich zákazníkov, aj od ľudí, s ktorými sa pravidelne stretávame, že či teda stihli nakúpiť alebo že čo majú robiť. No, Ale aká naša klasická odpoveď? Je, že treba sa odzumovať, nepozerať sa na horizont dní alebo týždňov. Tak. A jednoducho, keď je to relatívne nízko oproti tomu, kde to bolo, tak sa skôr oplatí nakupovať, ako keď je to relatívne vysoko oproti tomu, kde to bolo predtým. Čiže Teraz je obdobie, keď skorej sa oplatí nakupovať a aj keby to išlo ešte nižšie, tak to nevadí, lebo dlhodobý trend je dlhodobý trend. No a keby náhodou sa stalo, teda že to krypto už nikdy nepôjde vyššie, tak sme sa všetci pomýlili veľmi a v takom prípade je veľmi dobré, že, že človek do toho neinvestuje celý svoj majetok, ale ide na to rozumne. Čiže... Ale toto si myslím, že je extrémne nepravdepodobné a to krypto proste tu je, zostane tu a dlhodobo asi bude rásť. A aj tie ukazovatele vlastne na trhu, alebo neviem, či ukazovatele, ale skôr tá nálada, a už sme to x krát spomínali, a Tesla znova oznámila, že presiehla presiahla jej, jej zisk, ale tá hodnota, ktorú majú v kryptomenách 2 miliardy. A KPMG nakúpilo, a kanadské KPMG nakúpilo bitcoiny a etery. Takže... Toto je podľa mňa úplná bomba, lebo Tesla, každý si spája Teslu a špeciálne Ilona Maska z trochou akože, extravagancie a odvahou robiť veci, ktoré nikto iný nemá odvahu robiť. A preto to nebolo ako bráné možno ako úplne no, meritko toho, že čo sa bude diať na trhu ďalej. Ale KPMG, to je naozaj, že najštandardnejšia firma, Big Four, jednoducho medzi poradenskými firmami účtovno-auditovými, jedna z určite najserióznejších firiem na svete, z hľadiska reputácie, tak keď takáto firma si dovolí nakúpiť a držať na svoje vlastnej súvahe Bitcoin a Ether, tak to je, to je, obrovská správa pre celý svet. A myslím si, že z toho vyplýva, že mnoho ich klientov ich bude následovať. Pretože pokiaľ ich auditory... Zistia, ak to funguje. Nie, pokiaľ auditory KPMG to sami robia, prečo by sa potom do toho nepustili ich klienti, ktorí na tým možno už dlho uvažujú. A doteraz ich možno brzdilo práve to, že, že, že ne, neboli si istí, ako to účtovať, či sa to zaudituje a tak ďalej. Ale tak z toho vlastne vyplýva aj to, že oni tým, že sa dostávajú do toho krypta a že sa tomu venujú, tak určite si aj interne, a ako celá firma budú vyhľadávať spôsoby, ako to pretaviť aj do, do toho ich biznisu, že ako budú auditovať kryptomeny. To potom zase vytvorí to, že spoločnosti to budú môcť viacej nakupovať, lebo to zase bude auditovateľné a tým, že sú na to rôzne zariadenia, úložiska pre spoločnosti, ako používame my, Ledger Vault, tak tento ekosystém sa vlastne znova posunie bližšie k tomu, štandardnému, ktoré teraz vlastne firmy majú. Áno, a inak treba povedať, že to, že si KPMG kúpi Bitcoin, to si nemôžeme predstaviť tak, že nejaký manažer v KPMG si kúpi Trezor alebo Ledger alebo niečo a ide si teraz na burzu nakúpiť a teraz to drží a zaučtuje sa to. To v žiadnom prípade, to naozaj je to veľmi úsporiadaný seriózny proces. KPMG Kanadské na to zradilo svoju komisiu, ktorá skúmala regulatorné aspekty, technologické aspekty, vytvoril sa systém bezpečnej úschovy. Predpokladám, že na jednej z týchto platf platform inštitucionálnej úschovy, spomínal si Ledger World, ale takisto Fireblocks je tu a v USA je niekoľko ďalších, Coinbase Custody samozrejme. Čiže to sa, to sa deje takým tým už korporátnym spôsobom a zároveň tým KPMG naozaj prešlapáva ten chodník. Ja by som možno vyzdvihol jednu vec, že um, už robíme niekoľký podcast, kde stále spomíname tieto veľké firmy, ale neviem, či to ľudia vedia dať do, do toho uh, obrazu, že prečo to je dôležité, lebo samozrejme, že každý na tých kryptomenách chce veľmi rýchlo zarobiť, zbohatnúť. Ale je to dôležité, prečo o tom stále rozprávame, je to, že, že tie kryptomeny sa nedostávajú už len k obyčajným ľuďom, ale naozaj, že pracujú už na tom veľké spoločnosti a dostávajú sa do toho kvázi biznisovo-normálneho sveta, ktorý bude bežať súčasne s tým finančným, ktorý teraz používame. A že už to nie je proste len hračka pár ľudí, ktorí do toho dávajú peniaze a ktorých sa snažia s tým možno na tom zarobiť alebo, alebo možno prehlúpiť do straty podľa toho, čo si vyberú. Ale že naozaj už je to súčasť aj tých veľkých firiem, tých korporátov. A to znamená, že, že z dlhodobého hľadiska a to má potenciál a... To no, stáva si... sa z toho štandardný nástroj ukladania kapitálu. To je to, je to čo treba k tomu povedať. A stále platí, že v tom svete korporátnom... A finančnom, alebo aj vo svete proste veľkých firiem je naozaj veľmi, veľmi, veľmi veľa kapitálu. A pokiaľ sa firmy rozhodnú, že budú kryptomeny držať, tak je to veľký príliv kapitálu, ale okrem toho môžeme očakávať od firiem úplne iné správanie ako od impulzívneho nejakého retailového trhu. Ja. Čiže tie firmy do toho idú so stratégiami úplne jasnými. Väčšinou tým cieľom je presne že dlhodobé uloženie. Samozrejme, je tam aj nejaký ten trading snaha nakúpiť čo najlacnejšie, keď už tak a podobne. Niekedy nejak odpredať, ale na odpredaj aj nákup sú väčšinou schválené nejaké smernice, čiže nedochádza k nejakým impulzívnemu obchodovaniu a takisto vlastne nedochádza k nejakému pákovému obchodovaniu. Je to proste veľmi, veľmi stabilne uložený kapitál, ktorý bude znižovať volatilitu na tomto trhu. Jo a vlastne a, stále vlastne rozprávame o tom, že ak tie a, dlhoročné firmy nakupujú kryptomeny, ale pomaličky sa už je karta obracia a kryptomenové spoločnosti nakupujú pôvodné alebo respektíve zabehnuté firmy. Takou jednou z najväčších akvizícií za posledné obdobie bolo to, že a, Binance kúpil časť Forbesu. Áno, Binance sa stáva jedným z najväčších akcionárov vo svetovom Forbes, čo podľa mňa bude viesť uh, k výraznej zmene imidžu uh, krypta postupne v tom biznis svete, alebo teda tá zmena imidžu už prebieha, ale takto sa ešte zrýchli. Binance tam teraz uh, spendol 200 miliónov dolárov za nákup približne myslím 30%, čo je teda jeden z najväčších akcionárov, ak nie je dominantný dokonca v tejto chvíli. Forbes teda ide, um, na trh, ide sa verejne obchodovať, ale Binance bude teda držať takýto veľký podiel v ňom. Že môžeme, sa, čak, môžeme sa tešiť na veľa seriálov o kryptotechnológiách. Špeciálne Binance vydal k tomu viedrenie, že im ide o podporu ekosystému Web 3.0 okay. a týchto kryptomien, ktoré s tým súvisia a proste výstavba celej tejto infraštruktúry a s tým vlastne spojená potreba nejakej väčšej mediálnej prítomnosti a možno vysvetľovania týchto technológií v biznise. A myslím, že tento trend bude aj ďalej pokračovať, že nebude to len Binance, ale bude to možno aj Coinbase, aj ostatní, že začnú participovať či už na mediálnom priestore, alebo inde, lebo však vieme, že napríklad Facebook alebo Google do isté miery zakazuje komunikáciu. Kryptomien trošku to povolujú, ale stále je to dosť obmedzený priestor. A, ale je to trh, ktorý rastie a ktorý už asi nikto nezastaví. Dúfame, že nikto nezastaví. Tým pádom asi je rozumné možno z ich strany nakupovať takéto spoločnosti, aby... A, lebo buďme úprimní, že určite keď si to kúpia, tak a, nekúpia to tak, aby tam boli ticho. Takže... To je úplne jasné. Myslím si, že ktokoľvek vlastní nejaké, nejaké médiá, tak ich vlastní uh, typicky nie iba s tým nejakým prvoplánovým biznisovým zámerom z toho nejaký zisk dostať, ale skôr, skôr ide o... Tu podporu nejakého názorov, ideológie alebo nejakých záujmov. To si myslím, že nie je prekvapivé. No a čo by som chcel k tomu povedať je, že ten biznis case kryptomien a ten ich rast je existenciálne závislý od prepájania ekosystému kryptomien so zvyškom sveta. Teda so zvyškom. S tým veľkým svetom. Ano. A z toho vlastne pramení ten rast. To, že to, že by nejaké množstvo ľudí verili kryptomenám ako technológii, ako novej forme, spôsobu ako žiť nezávisle od štátu, povedzme, alebo podobne niečo, to by neviedlo k takémuto nárastu, aký vidíme. K tomu vedie práve to, že tie kryptomeny a tie spoločnosti, ktoré v tom ako pôsobia, sa zrastajú s tým veľkým biznisovým svetom a odtiaľ potom pramení ten nárast. Lebo no, je to spravdepodobné, že potom to budú vlastne prinášať... áno, z nejaké svoje vlastné produkty, ale zase iba retailu, respektíve normálne ľuďom. Čiže ak to neuchopia oni, tak ja si nemyslím a myslím, že ani ty si nemyslíš, ani málo kto si myslí, že by samostatný retail alebo ľudia vedeli vytlačiť kryptomeny do takej pozície, ako to teraz tlačíte spoločnosti. No presne tak, lebo a to sa vlastne dotýkame témy, že čo tie kryptomeny vlastne sú, že čo je za tým. Nedávno prebehla na teatri, taká diskusia zaujímavá medzi, medzi expertami, ktorí spomínali práve to, že z ich uhla pohľadu, bol tam jeden pán, ktorý sa zaoberá štandardným investovaním, asset managementom, takým tým klasickým, tak z jeho uhla pohľadu sú kryptomeny gigantická Ponziho schéma, ktorá bude možno bežať ešte veľa rokov, ale vo finále je to o ničom celé. A netreba do toho investovať. No a um, to, čo vlastne možno on nevidí a čo si musíme stále znovu hovoriť, že že čo tie kryptomeny naozaj sú. Že to nie je v prvom rade investičné aktívum, ale je to naozaj iná forma peňazí. A pokiaľ by tú inú formu peňazí nepoužívali firmy vôbec, tak pochopiteľne nedalo by sa povedať, že sa naozaj ujala alebo že, že, proste, že má nejakú budúcnosť. Ale ako náhle, ako náhle vlastne to používajú firmy dokonca firmy ako je KPMG, tak vidíme, že, že, tá, že to naozaj postupuje, tá adopcia. Keď prejde tými korporáciami, potom sa to stane štandardnou formou peňazí, globálnou, ktorú budú udržať aj banky. A nakoniec sa môže ukázať, že to je ten potrebný geopolitický stred pre budúci nejaký svetový monetárny štandard, hej? lebo ten dolárový štandard už dlho nevydrží. Amerika už zďaleka nie je tak dominantným hráčom. Vidíme, že Čína rastie z roka na rok. O, takže nejaký ten, nejaký ten monetárny štandard globálny, svetový, ktorý, ktorý vlastne nemôže žiadna z tých veľmocí ovplyvňovať a ťažiť z neho hodnotu, tak sa môže ukázať ako veľmi dôležitý. OK, ja teda uh, neviem, či sme to úplne že vysvetlili, že či je to Ponziho schéma, alebo nie. je. Alebo akože ty povedal si o, okolo toho viac, ale keby ste mal úplne že vysvetliť uh, lajkovi. Že prečo to Ponzio schéma teda nie je. Lebo chcel som pôvodne zaradiť a respektíve sa aj zaradím do tohto podcastu takú rubriku, ktorý, ktorá by vlastne uh, zodpovedala otázky, ktoré sa nás veľmi často ľudia pýtajú. A teda jedna z týchto, ktorú si tu už teraz priniesol je to, že či sú kryptomeny Ponzio schéma a prečo vlastne tvoria zisk. No, ja si myslím, že mám konečne príležitosť sa venovať aj tulipanovým cibulkám, v tejto otázke. No tak skús. Ja som to už počul viackrát, ale diváci si to nie, no, Kryptomeny nie sú ponziho schéma, rovnako ako štátne peniaze nie sú celkom ponziho schéma, pretože ponziho schéma spočíva v tom, že niekto vyláka od investorov peniaze s cieľom investovať ich niekde, uh -huh. kde prezentuje, že budem mať nejaký cash flow pozitívny z toho ale on to neurobí a namiesto toho z tých peniazí, čo dostal, vyplatí predchádzajúcich investorov, ktorým tým pádom akože vytvára dojem, že naozaj zarába. Ano. No a v určitom momente, keď už nemá nových prichádzajúcich investorov, tak tým pádom nemá z čoho vyplácať tých starých a dojde k automatickému kolapsu toho systému. Uh -huh. Z podstaty veci, pretože nemá ako vyplácať to, čo násluboval, čiže zbankrotuje. Okay. Kdežto? Keď máme akýkoľvek asset, ktorý kúpite s tým, nejaké aktívum, ktoré kúpite s tým, že ho predáte neskôr drahšie a naozaj nájdete niekoho, kto ho kúpi drahšie, tak, tak je to OK. No a keď tá cena klesne, tak to potom predáte zo stratou, ale stále nedochádza ku kolapsu systému, pretože nikde nie sú žiadne záväzkové vzťahy. Nie, ste, nie, nie, nie si povinný niečo vyplatiť niekomu ako keby nejaké úročenie, alebo nejaké získy. Čiže to vlastne to je, keby som povedal, že kúpil som si bitcoin za, za 10 tisíc a keď budem držať dva roky, tak by vy mi musíte vyplatiť 20 tisíc, lebo presne tak. tak sme sa dohodli. Presne tak. No a to by bola samozrejme katastrofa, lebo keby sa to kež, keby nebolo ako uh -huh. vyplatiť tých 20 tisíc, lebo by to nie, niečo nenarastlo, čo ani nemá ako, lebo de facto to negeneruje cash flow, tak, uh -huh. tak by to potom skolabovalo. Ale to tak nie je. Bitcoin je Uh, účtovná jednotka nemá nič spoločne so záväzkovou pohľadávkovými vzťahmi, je to účtovná jednotka finálneho zúčtovania, ktorú, ktorá má nejaký výmenný kurz voči tým štandardným menovým jednotkám štátov. Okay. No a teraz treba povedať, že uh, vďaka tomu, že ten Bitcoin rastie kvôli tomu, že veľmi veľa ľudí a firiem sa onboardujú do ňoho, tak získava charakter investičného aktíva čiastočne. Uh, ale to je iba sekundárne, hej? čiže to je súvisí s tým nárastom a tam potom vznikajú, vzniká tá volatilita, vzniká tam tá túžba po zbohatnutí, uh, ktorá to proste súvisí s tým nárastom. No. Aj, tá špekulácia okolo toho Aj tá špekulácia okolo toho všetkého. Ale pozor, čo sa stane, keď už nebude nikto, kto by Bitcoin kúpil drahšie. To bola otázka no a ďalšia moja. Presne tak, uh, no nič sa nestane, lebo Bitcoin sa kvôli tomu nezrúti. Pointa je nie je to, že či ho niekto kúpi drahšie, ale pointa je, že či, tí, čo ho držia, budú pociťovať akútnu, urgentnú potrebu ho vypredávať. Mm -hmm. Pretože ak nie, ako, ak budú Bitcoin držať ľudia uh, v tej dlhodobej držbe ako úložisko hodnoty a budú z neho vypredávať zlomky percent, iba v nejakých prípadoch nejakého zúčtovania, sa nejakého? tak sa tá cena jednoducho udrží. To je úplne to isté ako so zlatom. A ako náhle držíte držia štáty velikánske zlaté rezervy a obchodujú naozaj ako keby len so zlomkom toho zlata, tak, tak jednoducho nie je dôvod, aby cena zlata skolabovala po tých 5000 rokoch jeho histórie, hej? Okay. Bitcoin je úplne to isté v tomto. Ako náhle bude rozdistribovaný medzi veľa, veľa vysoko bohatých hráčov, ktorí proste majú veľa kapitálu, ktorý ho v ňom uložia, tak a tí ho nebudú vypredávať, tak vtedy jeho cena nemá dôvod skolabovať. Čiže asi tak by som to nejak videl. Prečo by ho mali vypredávať? Dostávame sa k tým cibulkám. Dobre. V 17. storočí v Holandsku bola tzv. cibulková mánia, ktorú niektorí uh, ľudia pomerne málo sa vyznajúci v bitcoine, často k bitcoinu pri, prirovnávajú kde teda um, jedna cibulka tulipánová stála viac ako dom, stála viac proste ako, ja neviem čo, tehlička zlata, jednoducho, tie neboli tehličky asi, ale dôvodom bolo proste, že tie tulipanové cibulky mali nejakú zácnosť a rozbehla sa okolo toho mánia. No a teraz, aký rozdiel medzi cibulkami a zlatom alebo bitcoinom je, rozdiel je ten, že tie cibulky m, akože hníjú. Okay. Hej, čiže je ich ťažké skladovať, je proste, nie Aj je ťažké to... Prenášať je asi ich ťažké je. prenášať, ich ťažké skladovať, proste ničia sa, môžu sa vyšlachtiť ďalšie, zrazu, zrazu príde veľa rovnakých cibuliek, čiže nemáte tam absolútne žiaden dôvod to považovať za úložisko hodnoty. A v momente, keď začali tie cibulky sa ukazovať túto svoju nevhodnosť pre ukladanie hodnoty, tak ich začali ľudia vypredávať a z toho vyplnul ten krach tej, tej cibulkovej mánie. Čiže dobré peniaze alebo dobré úložisko hodnoty je také, ktoré máte garantované, že toho tej danej veci nebude viac. Čiže zlato je vzácne zo svojej fyzikálnej podstaty, bitcoin je vzácny zo svojho naprogramovania, ktoré je nemenné. No a takisto sa to nesmie pokaziť, zlato je jedna z najstabilnejších látok vo svete, čiže keď ho máš dneska, budeš mať aj zajtra. No a Bitcoin je uložený proste decentralizovane po celom svete, aj na satelitoch. Keby buchla atomová bomba v Európe alebo aj 100, tak sa tým nezničí Bitcoin ako sieť a nezničí sa tým jeho databáza. Takže z tohto uhla pohľadu má veľmi podobné vlastnosti. Nebude dôvod, aby ho veľkí hráči vypredávali a tým spôsobili kolaps. Bitcoin sa stane štandardným úložiskom hodnoty veľmi podobným zlatu a bude to naozaj nová forma peňazí. OK. Vyčerpávajúce, ale áno. Ale si... treba si to povedať, lebo... Nie, jasne. No. Ja budem rád, keď sa budeme tomuto venovať vždy v každom podcaste nejakých z týchto otázok základných, lebo... Myslím, že to povedomie musí byť stále, stále obnovované a povedané. A ešte k tomu musím dodať jednu vec. No, že čo poď. sa stane tomu človeku, ktorý teraz do bitcoinu neinvestuje, nekúpi žiaden bitcoin a až o 10 rokov sa zobudí s tým, že bitcoin stojí milión dolárov a už nemá nejaký potenciál naraz na cene, tá cena už je pomerne stabilná. No nestane sa mu nič hrozné. O tých 10 rokov pravdepodobne už nejaký ten bitcoin kúpi, lebo bude štandardne súčasťou úplne bežných transakcií. Možno to bude aj súčasťou sporenia dôchodkového Presne systému, tak, čiže, alebo niečo, čiže že bude, bude už držať 0,00 niečo. A nie, ten človek, akože neprišiel k úhone, bude držať už vy, vy, akože nové dobré peniaze vyprodukované počas týchto 10 rokov, na ktoré sa bude vedieť spolahnúť, že mu ich nikto nerozmnoží, nezničí infláciou, nevytlačí na kopírke ďalšie bitcoiny. Čiže aj ten, aj ten posledný človek, čo príde do toho systému, aj ten ako keby získa výhodu v podobe novej technológie peňazí. Ale jeho relatívna kúpna sila oproti ľuďom, ktorí počas tých 10 rokov do toho bitcoinu investujú, samozrejme utrpí, pretože tá inflácia, ktorá teraz je v tých fiat menách, tá tam aj zostane pravdepodobne a bitcoin narastajúc na cene si do sebou potiahne tých svojich investorov samozrejme vyššie. Dobre, ja teraz asi prejdem, mali sme otázku a vlastne vyzývam aj vás, že keď máte nejaké otázky ohľadne kryptomien alebo chceli by ste sa nás niečo spýtať, vždycky môžete napísať do komentu pod videom. Máme tu jednu otázku od Freelancer919 a pýta sa nás, že či FUM by rozmýšľa nad tým, že by zaradila do svojho portfólia stablecoin, ktorý by sa dal stakeovať a z toho získavať nejaký yield pán, predpokladám mu pani napísala, že je zaujímavý Ankor protokol. A čo teda do istej miery pripravujeme, A uvažovali sme nad tým, stále hľadáme tie riešenia, aby sme to vedeli priniesť zákazníkom v plnohodnotnej forme A aj z právnej strany, aj z tej technickej strany. Takže... Toto je veľmi dôležité povedať, že dá sa síce niečo uviezť na trh vo forme nejakého prototypu, ale to nie je to, čo, nie je to ten prístup, ktorý Fumbi má. Od začiatku my sme sa snažili dbať na bezpečnosť v prvom rade. To znamená, že nie ako technický prototyp, ale naozaj priniesť produkt, na ktorý sa dá spolahnúť. No a to, čo spomínaš, tá právna istota ohľadom tohto je naozaj veľmi dôležitá pretože takýto produkt by mohol spadnúť pod reguláciu kolektívneho investovania a pokiaľ by tam spadol, potom by zase zároveň zákon ho neumožňoval robiť. Hej, opäť musím priviesť pozornosť verejnosti na takú zvláštnu hlavu 22 v našich zákonoch, a nie len v našich, ale vlastne po celej Európe, že... Pokiaľ vaša činnosť alebo pokiaľ činnosť nejakej firmy náplňa znaky kolektívneho investovania, to znamená, že vyzbieravate prostredky od verejnosti s cieľom ich investovať, ehm, tak to môžete robiť len prostredníctvom fondu. No ale ten fond má opäť povolené investovať už len do akcií dlhopisov alebo drahých kovov. Čiže nedá sa urobiť kolektívne investovanie pre verejnosť, ktoré by investovalo do do vína, výsky, ani do kryptomien, ani do umenia. A to je jednoducho podľa mňa velikánska chyba. A preto vlastne, pokiaľ takýto biznis model chceme uviezť na trh, tak si musíme byť istí, že je nastavený tak, aby, aby tam nespadol. Že vo Fumbi vlastne je to o tom, že človek sám si nakupuje kryptomeny u nás, kryptoaktíva, ktoré sú jeho osobnom vlastníctve. Čiže nie je to nejakým spôsobom kolektivizované. A tu no nám vlastne to musí, musí byť tiež 100% jasné, že je to individuálna činnosť klienta. No a ako náhle to bude vyriešené, čo už v podstate si myslím, že aj máme, čo je dobrá správa, ano. Tak, tak tá druhá stránka je tá technická, že uh, on ten staking na Anchor protokole, no landing v podstate, uh, to je taký hybridný v svojom spôsobom protokol, tak, uh, tak je možné robiť všeliako, ale my potrebujeme niečo, čo sa nazýva inštitucionálny instituc lending a staking. Čiže my potrebujeme, aby tie koiny, ktoré sú týmto spôsobom aplikované, neboli vo väčšom nebezpečenstve, ako keď u nás iba bežne ležia. Čiže to je najdôležitejšie, aby tam tá technologická bezpečnosť bola a možno, že teraz už môžem prezradiť, že popri Ledger Volte budeme uh, využívať už aj novú technológiu úschovy, ktorú vlastne poskytuje Fireblocks na ktorej toto práve už bude možné robiť a preto takéto produkty v budúcnosti vo Fumbi asi prídu. On to je vlastne podstatné z toho hľadiska, že tie kryptomeny, ktoré teraz sú u nás nakúpené, tak sú uložené u nás. To je veľmi že jasná a jednoduchá operácia do istej miery. Ale tu, že keby sme už išli do stakingu, landingu alebo iných vecí, tak musíme spolupracovať s ďalšou spoločnosťou, kde vlastne je vždy zvýšené riziko nejakého, nejakého problému, nejaké straty alebo takéto. A tom, tomu sa chceme vždy vyhnúť, najmä keď hovoríme o tiskách klientov, ktorých máme. Čiže vždy, vždy hľadáme spôsob, či už je to poistenie alebo niečo iné okolo toho, tak aby sme ochránili vždy na konci dňa tých ľudí, ktorí s nami investujú alebo si vyberú. Je to tak a treba povedať aj to, že ten pasívny príjem je vždy spojený s nejakým trošku zvýšeným rizikom a o tom bude treba tiež hovoriť. Snaď to riziko nie je veľmi vysoké, ale rozhodne je to vyššie, ako keď tie kryptomeny necháte iba v, v tej studenej úschove takzvanej. Ja by som sa chcel aj venovať tomu, že ako to vlastne funguje a čo to je, ale tým, že nám beží čas a máme tu ešte nejaké veci, ktoré chcem prebrať a ja verím tomu, že bola by to byť jedna veľká téma na samostatný podcast, takže verím tomu, že Freelancer919 sme zodpovedali otázku, či na tým uvažujeme, takže odpovede áno, uvažujeme, len teda hľadáme tie cesty, aby to bolo úplne super pre našich klientov, ako sa len dá. A keď to bude, tak uh, bude to určite jedna z veľkých vecí, ktorú budeme komunikovať na všetkých uh, ľudí, čo sú u nás a teda možno aj mimo FUMBY. Ale čo sa teda uh, udialo ďalej vo FUMBY? Uh, myslím, že v priebehu minulého týždňa sme, respektíve tohto týždňa sme posielali informáciu o tom, že prebehol u nás ďalší nezávislý audit. Uh, je šiestý, ktorý teda hovorí o tom, že kryptomeny, ktoré deklarujeme alebo hovoríme klientom, že majú u nás nakúpené, aj reálne majú. Oni vlastne kontrolujú to, že, že, či ich máme, či s nimi vlastne vieme hýbať. To znamená, že či máme nad nimi kontrolu, aby sme nezobrazovali iba nejakú hociakú peňaženku a povedali, že tam to je. Takže toto je veľmi podstatná vec, ktorá sa u nás deje dvakrát do roka. Je to, je to niečo, na čo som veľmi vďačný a je to niečo, čo mi bolo jasné už keď sme FUMBI zakladali, že bude potrebné robiť, pretože samozrejme, že bežný klient si môže kľudne myslieť, že to, čo sa zobrazuje na tej web stránke, je snad iba nejaká videohra a kde má tú istotu, že tie kryptomeny naozaj existujú a sú nakúpené. Tak dá sa to samozrejme robiť rôznymi spôsobmi. Ono zverejňovanie tých verejných adres, na ktorých sú kryptomeny nie je celkom bezpečné, pretože potom by ktorýkoľvek taký nejaký stalker mohol akože vysledovávať, odkiaľ tie kryptomeny idú kam a mohol sa snažiť napadať tie nejaké účty, kde sa tie kryptomény nakupujú a, a podobne. Čiže toto nebola tá správna cesta pre nás. A tá jediná, ktorá prichádzala do úvahy, bol vlastne audit nezávislej dôveryhodnej tretej strany. A tam som veľmi vďačný, že máme túto spoluprácu so spoločnosťou SGS. To je vlastne skratka od Société Générale de Surveillance, čo je švajčiarská spoločnosť z 19. storočia ešte jedna z najväčších vôbec certifikačných autorít na svete. Nejedná sa teda o finančný audit, ale jedna sa o previerku toho, že tie aktíva, ktoré deklarujeme, naozaj máme a že teda na nich, nad nimi máme aj kontrolu. Takže vždy, keď tento audit prebehne, tak klienti môžu vedieť, že to, čo je zobrazované v ich účtoch, je skutočne realita, že tie kryptomény sú nakúpené. Ten dokument vlastne viete stiahnuť či už na našom blogu, alebo vo svojom profile a je to normálne oficiálny dokument, keby ste mali k tomu nejaké otázky, kľudne nám napíšte na support, veľmi radi vám to vysvetlia, nemusí to byť každému jasné, čo sa v tom dokumente píše, ja keď som ho prvýkrát videl, tak som tam videl iba nuly, až potom mi vlastne Juraj vysvetlil, že to je ten rozdiel oproti tomu, čo deklarujeme, takže aby sa nám ľudia nezlakli, keď sa keď toto otvoria. Je, je tá tabulka dostatočne popísaná, hore, hore píše, že rozdiel Áno, Dobre, ja som si to neprečítal celé. <laughs> A, takže to je, to je jedna z tých posledných noviniek a ak ste sledovali tiež počas minulého týždňa sme mali Crypto Meetup a, venovaný k daňam. Hmm. K tejto téme sa ešte budeme určite viacej venovať, lebo to daňové obdobie teda prichádza, a respektíve už tu je. My by sme mali a, mať už hotové dokumenty pre každého jedného používateľa, a, ktoré si tiež budeme môcť stiahnuť vo svojom profile pod záložkou dokumenty kde vlastne bude mať všetky informácie, ktoré bude potrebovať, keď si bude chcieť podať daňové priznanie z investovania do kryptomen vo Fumbi. Tam je dôležité povedať to, že ten nejaký sumárny dokument sa dá v plnej miere aplikovať iba vtedy, keď človek nemá kryptomeny nakupované niekde inde. Pokiaľ má, tak potom naozaj musí si zobrať to ako spravádzajúce CSVčko, so skladovou evidenciou, FUM by vlastne vykonávať tie svapy kryptomien na dennej báze, čiže sú to v podstate tisíce a desať tisíce riadkov. Ale ako keď, keď človek má kryptomieny aj inde, tak bohužiaľ nedá sa to inak spraviť. Taký je momentálne zákon na Slovensku a dúfame, že aj touto cestou by som sa chcel prihovoriť či už ministerstvu financí, ministerstvu hospodárstva alebo zákonodarcom. Naozaj ten zákon nie je dobrý, ani tá metodika nie je celkom dobrá. Uh, treba o tom hovoriť. Uh, aj to daňové zaťaženie na Slovensku patrí k tým naozaj, že horším v Európe. Čiže to je niečo, čo naozaj by sme nemeli asi nechať tak. Uh, my vo Fumbi budeme sa snažiť naozaj toto vysvetľovať, že, že to nie je to momentálne dobre nastavené. Ale na druhej strane, uh, keď už raz tak zákon je nastavený, tak je potrebné ho rešpektovať a proste ísť podľa neho. Určite, no. ale tá zmena toho zákona by mohla otvoriť uh, dvere uh, a ešte viac rozšíriť uh, celý ten svet kryptomien na Slovensku, lebo ľudia by v tom možno nevideli taký problém alebo uh, také veľké zaťaženie a skôr by sa tomu venovali. Je to, je to tak, ako v niektorých okolitých krajinách nie sú zdaňované transakcie, keď sa vymenia jednu krypto za druhé, mm -hmm. alebo prípadne je tam časový test držby, pre to, aby sa zvýraznilo to, že keď človek dlhodobo investuje do krypto, tak potom to nemusí zdaňovať. Čiže takéto, takéto varianty sú všade okolo nás a mali by sme si aspoň jednu z nich vybrať, aby sme neboli na tom chvoste Európy znevýhodňovaní oproti ostatným Európanom. Tak. Myslím, že sme vyščerpali všetky veci, čo sme chceli povedať. Teda Juraj, máš ešte niečo? Nie, ja by som chcel iba povedať, že dúfam, že na budúce už to budeme zase v plnej zostave. Verím tomu, že áno. Že doktor Martin vo svojej obrazovej podobe Príde toho, veľa, toho veľa nepriniesol, tak dúfam, že na budúce, na budúce to bude zase ponohodnotnejšia debata. Dúfam aj ja. Ja by som chcel teda poďakovať všetkým, ktorí si nás pozreli a ako som povedal na začiatku, alebo v strede, alebo niekde som to povedal, že ak máte nejaké otázky ohľadne funby, kryptomien, prípadne zdaňovania, on nám došlo dosť tých otázok na slajdo, keď, keď, sme robili ten meetup, nie všetky sme stihli zodpovedať, radi sa k tým znova vrátime, takže pýtajte sa, lebo naozaj vieme to tu rozobrať, vieme sa o tom porozprávať, a dokonca vieme si zavolať hostí, keby naozaj, že to bolo nad naše možnosti ktorí by nám s tým vedeli pomôcť takže je to na vás my stále budeme prinášať tie novinky tie zaujímavosti alebo tie informácie a keby ste chceli nejaké zmeny túto, tak hovorím, napíšte len do, do komentárov Jura ja ti ďakujem že si prišiel dneska máš ja, ja to ďakujem, o 4 poschodí hore a keby ste si nevšimli tak náhodou tak sme sa posunuli o, o 3 poschodia vyššie a hneď je výhľad úplne iný sedíme vlastne v priestoroch HubHubu a čo by sme chceli vlastne poďakovať za to, že, že nám to umožnili tu nahrávať s takýmto krásnym výhľadom. Takže dúfam, že tu budeme opäť znova pri ďalšom podcaste. Tak ďakujem a dovidenia. Dovidenia.